Odborníci zo správy chránenej krajinnej oblasti Cerová vrchovina v posledných rokoch musia riešiť čoraz agresívnejšie šírenie inváznych druhov rastlín v krajine. Sú to rastliny, ktoré u nás pôvodne nerástli, ale boli na naše územie privezené z Ázie alebo z Ameriky, najčastejšie ako okrasné a medonosné rastliny. Majú spoločné to, že ľahko splanievajú a potom sa rozširujú v krajine. Zarastajú spočiatku hlavne pozemky, ktoré nie sú pravidelne obhospodarované a udržiavané. Z nich sa potom šíria do okolia, zaberajú priestor pôvodnej flóre, menia rastlinné spoločenstvá a tým ohrozujú biodiverzitu krajiny. Jedným z takýchto druhov je glejovka americká, Asclepias syriaca, ktorá sa čoraz viac šíri hlavne v teplejších južných oblastiach Slovenska. Glejovka americká je trváca bylina. Má veľké, sediace protistojné listy vajcovitého tvaru. Lícovú stranu majú lesklú, rubová strana je vlnatá. Bohaté polguľovité špinavo-ružové súkvetia sa objavujú v júni a v júli, sú voňavé a lákajú mnoho druhov hmyzu. Plodom glejovky je veľký mechúrik pokrytý radmi mäkkých ostňov. Vyvíjajú sa v ňom hnedé ploché semená opatrené chumáčikom jemných vlákien, ktorý im po dozretí umožňuje za pomoci vetra prekonať veľké vzdialenosti. Rastlina má silný podzemok. Z jeho malých spiacich púčikov dokáže po poškodení ešte v tej istej sezóne znovu narásť nová nadzemná časť. Trváci podzemok sa postupne rozrastá. Každý rok na ňom vyrastá viac bylí s kvetmi. Rastliny takto zaberajú stále viac miesta pre svoj silný rast a tvorbu semien a vytláčajú tak flóru, ktorá na mieste pôvodne rástla. Štátna ochrana prírody Slovenskej republiky dlhodobo monitoruje a rieši situáciu inváznych druhov rastlín na Slovensku. Jej zamestnanci mapujú ich rozšírenie, zbierajú údaje o ich biológii, študujú vplyv prostredia na ich invázny potenciál a testujú bezpečné metódy odstraňovania týchto rastlín. Bolo jej tu predtým viac, bolo tu taký ostrovček vlastne plošne sa tu nachádzala. Tým, že to tu kosí a pasie, tak vidno ten efekt. V prípade glejovky americkej sa zatiaľ najlepšie osvedčilo včasné a opakované odstraňovanie nadzemnej časti rastliny v priebehu sezóny. Týmto spôsobom sú rastliny postupne oslabené a nedokážu vytvoriť semená a šíriť sa na väčšie vzdialenosti. Podzemky, ktorých nadzemná časť bola počas sezóny opakovane zničená, nedokážu nazhromaždiť dostatok zásobných látok na úspešné prekonanie zimy a v nasledujúcom roku je tak populácia rastlín slabšia a postupne sa zmenšuje. Najlepšie pozbierať a spáliť. Dôležitý je zber a bezpečná likvidácia plodov, pokiaľ sa už začali vyvíjať. Plod glejovky totiž dozrie aj na ležiacej, skosenej rastline a semená by sa mohli uvoľniť a rozletieť do sveta. Odborníci zo správy HKO Cerová vrchovina počas sezóny kontrolujú miesta, ktoré sú výskytom glejovky ohrozené a pokiaľ je to technicky možné, aj sami rastliny odstraňujú a zamedzujú šíreniu ich semien. Je to už tradičná letná aktivita, do ktorej sa zapojí väčšina kolegov zo správy HKO a výdatne pomáhajú aj dobrovoľní strážcovia prírody a ďalší ochotní ľudia. V miestach, ako je toto, kde sa glejovka rozrástla v kroví, je mimoriadne ťažké jej šírenie mechanicky kontrolovať. Pre takéto plochy niekedy odporúčame odstránenie krovinatého zárastu a ďalšie udržiavanie pozemku vypásaním. Teraz tu boli odstránené kryty a evidentne sa tu prepása, tak ustúpila tá glejovka. Na tejto ploche takýto zásah pomohol. V tomto roku našu krajinu zasiahla vlna letných horúčav a prakticky celé územie Slovenska trpelo silným deficitom vlahy. Počas monitoringu glejovky americkej sme na niektorých najexponovanejších lokalitách zaznamenali nepriaznivý vplyv týchto extrémnych podmienok na jej schopnosť vytvárať plody. V dôsledku horúčavy a sucha rastliny síce zakvitli,
ale nevytvorili mechúriky so semenami. Zaujímavým poznatkom je, že glejovka americká je v podmienkach extrémne suchého a horúceho leta uprednostňovaná našou vysokou zverou a na odľahlejších miestach trpí silnejším ohryzom v porovnaní s inými rastlinami. Tieto rastliny glejovky tak tento rok nedokázali zakvitnúť ani vytvoriť semená. Aj keď komunikácia a spolupráca odborníkov zo správy HKO s obhospodarovateľmi pozemkov pri likvidácii glejovky americkej je zväčša úspešná a produktívna, v niektorých lokalitách sa nájdu zanedbané plochy, kde sa rastlina môže nerušene rozvíjať a šíriť do okolia. Takto silno zarastenú plochu je nutné pokosiť strojovo a ďalej udržiavať jej priaznivý stav vypásaním, prípadne opakovaným mechanickým odstraňovaním rastlín v priebehu sezóny. Pri riešení problému expanzie glejovky americkej je kľúčová komunikácia a spolupráca s vlastníkmi a užívateľmi ohrozených pozemkov. Správa chránenej krajinnej oblasti Cerová vrchovina dosahuje v tomto dobré výsledky. Vlastníci a obhospodarovatelia pôdy vidia, že rastlina sa šíri skutočne agresívne a porozumeli nebezpečenstvu, ktoré pre krajinu predstavuje. Usilujú sa dodržiavať odporúčania odborníkov zo správy HKO a aj vďaka ich činnosti sa mnohé lokality výskytu glejovky americkej z roka na rok zmenšujú a postupne strácajú.